Ne. Ne. Stránka na lokalite eBay player page 2785.info. Warning, please install update to continue. What the fuck? OK, ale ne. Vítam vás u nového videa. Dneska je to Ask. Viete, prečo nevychádzali vlogy? Lebo mal som najväčší problém youtubera. Nevedel som, čo mám natočiť. OK, ale pripravil som si ďalšie videjko zo série Ask. Vrhnime sa na to. OK, takže dneska sú tam celkom v pohode otázky, takže nebude to nič zlé. First question. Usmievaš sa na cudzích? Prečo? Alebo prečo ne? Usmievam sa na cudzích. Áno. Question 2. Máš dievča alebo chalana? Pripadám ti ako teplý? What the fuck? Nerieš tých, čo ti píšu hejty. Si debil. Mami, on mi povedal, že som debil. Farba tvojej kefky. Zelený. Aké je tvoje šťastné číslo? 351. Kedy bude CSGO? Túto sériu som mal chuť natočiť už vlastne predvčerom, ale dopadlo to asi nejako takto. Rendruj. Čo? Chyba? Ahoj, mám 12 rokov. Nauč ma repovať. Yo, keď jazdíme my, každý darmo šlapičuje. Toto mohol napísať. Koľko stála tá krásna dovolenka? Krásna dovolenka, čo sme boli na Cypruse, bola úplne top. Pôvodne som tam z toho zábery vlastne ani nechcel robiť, ale keďže počas tej dovolenky bolo už 200 subscriberov, keď som sa díval na dovolenke na YouTube channel a mal som tam pri sebe GoPro, takže prečo ne? Ale tuto dievča sa pýta, alebo neviem kto proste, že tuto niekto sa pýta, že koľko stála tá krásna dovolenka, ja neviem, sorry. Neverím, D. Jo, toto sú komentáre môjho typu, chlapče, toto sú komentáre brutálne. Takéto komentáre tu chcem mať, kámo. Takéto komentáre, keď budú na mojom do prdele! Takéto komentáre tohto typu milujem na tomto a... Ja to nenapočujem, chápeš? Koho máš najradšej z tvojej triedy? OK, takže ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like, určite video zdieľajte. OK, ja sa s vami lúčim a vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ čau!